Do našej školy zavítal Johnny z firmy DSV a aj keď nebolo Mikuláša ani Vianoce, prekvapil nás užitočnými darčekmi. Na čo to je? Výborne. A na čo to slúži? Aby osvetľoval nás, keď pôjdeme tak, kde v tme. Vie niekto to znamená, čo znamená DSV? Dobre, ja som práve s tými DSV a my máme na starosti nákladnú dopravu. Či už po mori, či lietadlom, či kamiónmi. A my sa vlastne staráme o bezpečnosť detí na školách. Takže vám každému dám reflexný prvok, povedzte si, či ste pásik, alebo dám takéto niečo na nákladku a noste to, dobre, aby vás auta naozaj videli, aby ste boli bezpeční. Dobre? Druhákov zastihol pred vychádzkou. Spýtali sme sa ich, na čo využijú tieto reflexné prvky. Keď pôjdem do cínu, tak aby ma videlo auto. Keď bude hmla, aby ma bolo vidno. Prisľúbili sme Johnnymu, že reflexné prvky budeme nosiť. Začali sme hneď.